Najvýznamnejším karatistickým podujatím tejto sezóny v Prešove bolo nedávne druhé kolo slovenského pohára a superpohára seniorov a starších dorastencov, ktoré po organizačnej stránke zabezpečoval miestny športový klub Polície Prešov. Tieto súťaže poriada Slovenský zväz karate a poveruje nimi vybrané kluby. Je to pre nás ako možno sa trošku zviditeľniť a v podstate naša tradícia je už tak povediac známa, takže sme radi, že takéto podujatie môžeme ako na našej pôde uskutočniť. Súťaže slovenského charakteru sa v Prešove darí uskutočňovať raz, dvakrát do roka. Okrem toho však máme svoje vlastné súťaže, ktorých je nepomerne viac, ale sú venované hlavne tým mladším kategóriám. Do Prešova napokon prišlo 73 závodníkov z 11 klubov. Diváci medzi nimi mali možnosť vidieť i viacero slovenských reprezentantov. Nie je každodennou ako záležitosťou vidieť tu karatistov európskeho formátu alebo svetového formátu. Pravda, dnes neprišli niektoré známe mená, ako je Farmadin alebo niektorí, ale zase tu bol Gažo a iní, ktorí predstavujú európsku špičku, nehovorím o slovenskej úrovni, a je naozaj radosťou vidieť takýchto karatistov aj v Prešove a je to aj zážitok pre divákov. Myslím, že tu dnes boli asi 5 alebo 6 z tých našich najlepších pretekárov. Páčilo sa mi to, v niektorých váhach boli fakt veľmi pekné, dobré výkony. Zabrali špičkoví naši reprezentanti ako Ďuro Gažo, Peter Šimko, Semaníková, Ďuro Tabák, takže s ich výkonmi som spokojný. História karate v Prešove má už vyše 30-ročnú tradíciu, na ktorú v súčasnosti nadväzuje práve tunajší športový klub Polície. Karatistické ostrohy v ňom v súčasnosti naberá okolo 50 športovcov. Prešov bol založený vôbec prvý karate klub v rámci východného Slovenska. Takže naša tradícia je už proste zažitá. Športový klub Polície vznikol z karate klubu pri ZVL a takto vlastne vyše 30 rokov pôsobí v našom regióne. Vychovali sme pomerne silnú plejadu ako našich zápasníkov. Teraz by som chcel spomenúť hlavne sestry Langošové, ktoré v posledných rokoch v podstate berú prvé, druhé, tretie miesta na slovenských a európskych súťažiach. Mám za sebou európsky pohár, bola som niekoľkokrát prvá, bola som aj tretia v Nemecku. Tento rok som bola na majstrovstvách Slovenska a bola som tretia. Čaká ma ešte v Nemecku, je to európsky pohár a ešte v júni je tiež európsky pohár v Bratislave. Aké umiestnenia stávať chceš doviesť? Tie najlepšie, že by prvé. Lucia Langošová aj na domácich žinenkách svojím víťazstvom v kumite a tretím miestom v súborných cvičeniach kata potvrdila, že momentálne vo svojej vekovej kategórii starších dorasteniek patrí medzi to najlepšie, čo na Slovensku máme. Podobne sa ale darí aj jej sestre Julii v kategórii mladších dorasteniek. Podáva podobné adekvátne výkony ako jej sestra Lucia. To sú talenty, ktorí teraz robia pre náš oddiel ŠKP výsledky. ŠKP Prešov je veľmi dobrý klub, poznám veľmi dobre ich pretekárov, dokonca 2 pretekárky zvyknú chodiť aj raz do týždňa ku mne na tréningy, zatrenujú si pod mojím vedením s mojimi pretekármi. Spomeniem práve sestry Langošové, ktorá aj tu na staršia z nich dosiahla veľmi pekný úspech. Je to priamy výsledok pôsobenia a veríme, že takýchto talentov vychováme viac. Aj preto si činovníci ŠKP Prešov dávajú za cieľ prilákať do oddielu čo najviac mladých ľudí, aby nadviazali na doterajšiu dlhoročnú tradíciu tohto športu v našom meste. Je to o tom, čím viac zapojiť do tohto diania mládež, aby sa netúlala po ulici, ale prišla si zacvičiť a zrobiť dačo pre seba. Bol by som rád, keby niektorí prišli aj pozrieť na oddiel ŠKP a robíme aj nábor, mohli by prísť aj vyskúšať si dospelí, mládež, berieme všetko. Myslím si, že máme predpoklady naďalej pokračovať v tradícii. Samozrejme je problém s mládežou, ale to vo všetkých športoch a s financiami a s tými vecami, takže ja len verím, že nájdeme dostatok nadšených aj rodičov, aj detí, aby sa tomto športu venovali tak, ako by sa patrilo. Volejbalová extraliga mužov sa dostala do svojej záverečnej fázy. Úvodnými semifinálovými